Hernie bedrových stavcov 3, 4 a 5 stláčajú nervy, čo spôsobuje bolesť v krížovej oblasti, zadku a nohách až po necitlivosť. Prestaňte zbytočne míňať peniaze. Bolesť v krížoch nevyžaduje špecializovanú liečbu. Môžete ju vyliečiť doma bez injekcií a liekov. Prečo si robiť masáže, keď trpíte bolesťou v krížoch? Tu je to, čo hovorí profesor Igor Bukovský. Počúvajte, bolesť v krížoch sama od seba nezmizne. Tu nie je žiadne tabu, nemusíte trpieť alebo míňať veľa peňazí. Ľudia trpiaci bolesťou v krížoch mi možno neveria, ale naučím vás iba jeden spôsob a ak sa vám nebude páčiť, nebudem vás zastavovať. Nakoniec to vy trpíte bolesťou v krížoch, nie ja. Viackrát som to zdôraznil. To je váš krížový úsek, ktorý vysiela signál. Prestaňte to odkladať a chodiť na zbytočné masáže. Vyliečte si herniu disku. Aj keď vás bolia kríže a cítite necitlivosť v nohách, môžete to prekryť náplasťou, ale to vás nezachráni pred dlhodobou bolesťou chrbta, závratmi a únavou. Musíte okamžite prestať s takou liečbou, inak vás čaká invalidný vozík. Tu by som chcel dať 3 pripomienky ľuďom, ktorí trpia bolesťou v krížoch. Poprvé, neodkladajte to. Keď krížové kĺby stlačia nervy, bude už príliš neskoro. Po druhé, hernie disku a natiahnutie krížových svalov sa sami od seba nezahoja, preto prestaňte to odkladať a ignorovať. Po tretie, nerobte si masáže, používajte len dobré prostriedky na liečbu krížového úseku chrbtice, ktoré prenikajú hlboko do tela. Náš produkt jemne pôsobí na krížový úsek chrbtice bez jeho poškodenia. Sme výrobca bez sprostredkovateľov. Objednajte si hneď teraz s bezplatným doručením domov. Momentálne je to lacný prostriedok. Mnohí ľudia mi radili, aby som prestal natáčať videá a neukladal ich verejne. Ale ja nechcem vzdať. Chcem, aby viac ľudí vedelo, aký užitočný je tento produkt na liečbu problémov s krížovým úsekom chrbtice. Aplikuje sa raz denne. Naneste ho a ľahko sa vstrebe. Tento prostriedok odstraňuje príčiny bolesti v krížovom úseku chrbtice zvnútra. Bolesť v chrbte je sprevádzaná bolesťou v zadku a nohách. Nemusíte hľadať ďalšie spôsoby. Priatelia, ktorí si myslia, že je to drahé, môžu si svoje poznámky nechať pre seba. Ak skutočne chcete vyliečiť krížový úsek chrbtice, kliknite na tlačidlo nižšie, aby ste sa dozvedeli viac. Objednajte si hneď teraz s doručením domov. Ak je táto cena pre vás stále príliš vysoká, potom nechápete, že kúpou tohto produktu získate zdravú chrbticu a riešenie svojho problému? Kliknite na odkaz nižšie, aby ste sa dozvedeli podrobnosti, kým sa cena nezvýši.